No, tak môj vzťah Joy Division asi najsilnejší pocit z tejto kapely som získal, keď som videl film Control, vlastne o spevákovi tejto kapely, veľmi pekný film. Bol som na to v kine, takže ten zážitok bol umocnený aj tým veľkým plátnom a tak. No a ja vlastne v ten ešte deň som išiel do skúšobne a vtedy vznikla taká pesnička, ktorú som potom nazval, že Waves of Joy. To Joy je akože také povitko na to a z toho vznikol vlastne taký koncept mojej solovej dráhy Casio Boy, takže preto je pre mňa ten zážitok taký silný, že ten film vlastne spustil vo mne niečo a ma to inšpirovalo. A zároveň, ja som taký zadýchaný, zároveň čo sa týka živých hraní, tak mal som to šťastie a mal som možnosť vidieť vlastne revival kapelu, ktorá sa volá Enjoy Division. Je to vlastne košická kapela, kde hral náš bývalý bubeník z Pudding Panely svoje Erik Pačuta a bol to super zážitok. Tá hudba naživo mala fakt grády, takže Peter Hook, budeš mať čo robiť.